Počkej, počkej. Nervové oddělení je klapka poprvé. A vy běžíte. To už se točí? Běžíš, kolečko. No. Už no, zás, ty vole, kolikrát tu budeš ještě běhat? Jak na... Nežo, dneska padne. Odnova, střih! Kríž a na kríži chlap má celkom fajn tvár. Na zem sa vráť a svoj zákon bráň. Čas v nás zostal stáť, z pravdy púšť lásky pád. Sladká lož, slaný žiaľ, každý sám nesie svoj kríž. Dáva zmena plánu. Prvotne mal byť guľaš hovädzí, ale sa nám naskytla skvelá príležitosť na čerstvú divinku, takže kopnite do prdelky, bude guľaš z čerstvej divinky. A čo viac dodať? Na zdravie, vlastne dobrú chuť sa vraví, nie? Čus! Pomôžeš mi potom vyklepať ten narazník, dobre? Mhm. Jasné, pomôžeme to zakryť, neboj. Už neplatí nič, len prachy sú zbraň. Hej, tak vezmi svoj bič a vyčisti chrám. Len závisť, nenávisť, povedz, kadiaľ mám ísť. Ja to už netuším, mám tiež to strach, ale na duši. Na zem sa vráť a
svůj zákon brán. Čas v nás zůstal stát, z pravdy půjšť lásky pát. Sladká lož, slaný žiaľ, každý sám nesie svůj kríž. Ajajajajaj. Tak zahrajte. Hej, ale! On to mění, ne? Výpadní kapuň! Otvor Ema! Výpadní kapuň! Otvor Ema! Výpadní kapuň! Ema! Výpadní kapuň! Otvor Ema! A já zprostám! Som si kvôli tebe holil. Ema, otvor! Počuješ ma? Otvor! Otvor, Ema! Ema! Počuješ ma? A hudba čo? Nie. Slavo, pičo alebo skladí? Končili jsme jasná zpráva, do nikomu slovna dává. Jasná zpráva, co nemáli víc. Děkuji, chlapci. Já jsem, ale bubení.